nejaký rodiča, babka do školy a stane sa to, čo sa stalo, čo sa nemalo stať. Ja si teraz uvažím o okamihu, čo to brutálne ťažké. Veľmi ťažké. Tak ideme na to. Skoro som začal, že milí svadobní hostia, lebo chodím na svadbu ako starejší. Práve idem na rozsudku svadbu v sobotu. Opa. Takže, milé dámy, vážení páni, ste tu dvaja. Najprv na úvod mi dovolte, aby som poďakoval pánovi riaditeľovi, že ma sem pozval po standing ovation. Lebo som dal, že 5 škôl som urobil na úrovni režijných nákladov. Takže volám sa Tibor Skut. Čo sa týka tejto profesie, absolvoval som dlhodobé a veľmi nepublikovateľné kurzy sebaobrany v Izraeli, armáde, antiteroristických jednotkách a tam tie vedomosti, ktoré som získal, nakoniec som sa rozhodol, že v tom pokračovať nebudem. Keď vyšla výzva od jedného môjho trénera, či ako čerstvý 50, vtedy som mal 50 rokov, či by som sa nechcel zapojiť a robiť kurzy pre 3 najviac ohrozené cieľové skupiny ženy, deti a seniory, tak som to radosťou prijal a posledných 10 rokov, dá sa povedať, robím kurzy sebaobrany hlavne na základných školách, ale aj na stredných, aj na vysokých školách a v poslednom období na Slovensku, hlavne čo sa stalo v Spišskej Starej Vsi. Od tej doby de facto robím už aj kombinovanie aj pre učiteľský zbor. A hlavne vidím niektoré brutálne amatérske a veľmi zlé nastavenia, rôzne videá, ktoré kolujú, že ako sa treba ubrániť, tak je mi z toho zlé. V Izraeli som sa naučil, že musíte byť vždy pripravení na 110%. A ako aj tie techniky, ktoré som vám ukázal, vlastne aj tie techniky, dostanete aj tie techniky, vám ukážem, už upravené trošku, okrem toho aj iné techniky, také poloútočné techniky, ale v prvom rade vám na úvod ukážem niekoľko veľmi jednoduchých, najčastejšie sa opakujúcich modelových situácií, čo treba robiť, keď sa objaví útočník na chodbe, už je v triede. Jednoduché, ale väčšinou a hlavne, keď vychádzame z tých zápisníc, čo bolo v Spišskej Starej Vsi, kde sa dalo zachrániť tú študentku. Pani zástupkyňa nemala to šťastie, lebo v bezprostrednej blízkosti dostala do srdca. Tak ona nemala šancu to prežiť. Viete, čo majú spoločné útočník v Spišskej Starej Vsi v Prahe, na univerzite, pred gay barom v Bratislave? Že boli najlepšími žiakmi školy. Takže tam jedna predstava o tých talianských filmoch, že mafioso je Devilovič. Nie, on brutálne, perfektne to vedel naplánovať. Ale aj Praha, aj Bratislava, aj v Spišskej Starej Vsi, keby, my to nazývame mlčiaca väčšina, keby prezradili spolužiaci, lebo niektorí vedeli, na čo sa pripravuje, keby to povedali, tak potom
tá tragédia by nemusela byť. Jasne, aspoň podľa jedného z mojich trénerov, on tvrdí, že Stredná Európa sú národy, ktoré plačú po kvety, bol to dobrý učiteľ, bol to, už je to zle, už je neskoro. Takže teraz vám ukážem absolútne jednoduchú modelovú situáciu, že útočníka uvidíte na chodbe. Vy ste žiaci, dobre? Si predstavíte. A uvidí, môžeme sa pýtať, že? Ako sa voláš? Martina. Krásne, ja som ty. No. Takže ide on a ty ma zbadáš a spolu. Dobre, nemáte už tie socialistické dvere, lebo na jednej skore to rozpadlo, keď som to natredoval. Nič iné nebudete robiť, len prídete sem traja, potom trieda môžete vyskúšať. Asi nie, že útočník dojde, poviete, že opitý človek je v škole. A chyťte to takto, traja, či sa dostane dovnútra. Som zvedavý. Dobre? Môžeš si to natočiť aj z bezprostrednej blízkosti? Natáčam ťa. Potom, keď idem von. Neviem z ruky natáčať s tým objektívom. Dobre, tak keď si prerobíš. Takže idem von, padáš ma ostatný robovetík. Dobre? Ale, prosím ťa, keď záklopem ma pustí minulé v obizoviciach 10 minút som stále okolo nebyl. Keď pustí! Dobre, poďte na to. Model číslo 1, to sa stalo aj v Prahe. Jedna trieda, vlastne z jednej triedy 3-4 študentky sa tam postavili. A čo urobil ten ozbrojený útočník? Dvere sú zamknuté, asi tu nikto nie je. Išiel ďalej a vedľa zabil piatich. Jednoduchá vec. Videl som rôzne metódy. Mal by som už nebudem rôzne metódy, ako sa dá to vyriešiť. Napríklad v Martine som bol, lebo v Ohrúdkach bol podobný útok pred 7-8 rokmi. Tak oni vymysleli, že každá trieda bude mať jeden kľúč. Veľká škola. A že pani učiteľka, viete, ktorý kľúč? Ja som svetlo, zelený kľúč, sme v tretej triede C. Môžem vstúpiť do vašej komfortnej zóny? Áno, môžete. Teraz mi povedzte! Nie v šoku, totálne iným štýlom zareagujeme. Alebo nezareagujeme. Niekedy je lepšie nezareagujeme. Hlavne, keď sa jedná o zbrojeného útočníka. No a teraz si predstavte, že ten útočník je bývalý váš žiak a dostal sa do triedy. Tu ste žiaci. Mám dobrovoľníčku, dobrovoľníka. Ty si taká sympatická, poď sa vyveď. A všetci ste. Má nôž v ruke, je to Jožko, alebo Dežo, to je jedno. Je to Jožko a začne na teba kričať, že ja chcem vás zabiť, ja chcem vás zabiť.
lebo bol som šikanovaný. Ja vás chcem zabiť, čo urobíš? To je ešte. Ja ti teraz ukážem, aké veci sa naučili niektoré riaditeľky, ktoré podľa mňa sú debilné a nefunkčné. Prvá, že vraj to funguje. Stop! Hajde, k útočníku. Podľa vás by to fungovalo? Nie. Opcia číslo 2. Jožko, daj sem noc! Funguje? Nefunguje. Efili sancti spiritus. Pre teba je dôležité, aby si vytvorila nejakú bariéru medzi, keby tu bol stolička, tak máš smolu, nie je. Kľudne si zober moju tašku a dáš to len pred telo. Len takto, aby si sa bránila ty. A teraz ideme do rohu, pán kameraman, otočiť vieš po tomto celé? Alebo z rohu brať, lebo ideme do rohu. A nemôžete tam to urobiť, to celé? Predstavte si to, že sme tam, dobre? Malo by to tak byť, že idete do tohto rohu, takže to treba sa naučiť. A nič iné netreba urobiť, keď ona ukáže takto z rukou, mávne, tak všetci idete sem a vy, dámy, možno, že aj vy, si zoberete stoličky so sebou, predstavte si, to isté by bolo vzadu, to isté, a vytvoríte si falanx pred ostatnými, vy ich budete brániť stoličkami. Ostatní sa postavia za vás. Takže keď ona teraz takto spraví, tak styk a ide jej hneď do rohu. Do rohu! Poďte, rýchlo! Zvyhnite tie stoličky. To je to. A tak teraz tá pozitívna davová psychóza, keď ja, ten sukin syn, chcem sa na vás zaútočiť, tak začnete kričať a s tými stoličkami idete na mňa. Nie, ďakujeme, zatleskame, sadnite si. Spišská stará ves. Tá študentka sedela v triede. Útočník prišiel, mal nôž v ruke. A čo urobili spolužiaci? Rozutekali. Oni šli preč. Keby sa tam postavili, možno, že by niekto iný zomrel. Jednoduché veci. To sa dá nacvičovať, aj čo sa týka nástupu, bolo to hororistické, že osmáci, deviatáci im trvalo viac, hoci ich bolo minimálne polovici menej, trvalo strašne dlho. Nástup je veľmi dôležitý, tiež. A na budúce, keď budete mať, robíte také deň CEO, máte také CEO deň, niekomu zvoní telefón. Ja viem, ale ako cieľa teraz. No, to je jedno, máte aj školníka. Školníčku. Údržbára. Nič. Tak ty si našiel po pán riaditeľkom. Nie. Takže to je jedno, tak poverím pána riaditeľa. Požiarný poplach, nácvik požiarného poplachu. Viete, koľko hasičských prístrojov sa nachádza v budove?
A vašou úlohou bude v rámci nejakej voľnej hodiny prejsť celú budovu školy. Aby ste tu mali 3D, kde sa to nachádza, keď sa nedaj Bože stane niekde niečo. A najbližšie tu mám, ako ste, že tu je, výborné. A potom, niekde na školskom dvore, oheň, treba si to aj vyskúšať. Je to jednoduché, ale treba si to aj vyskúšať, ako to funguje. Lebo to nestačí, že vieš, kde je hasičský prístroj. Vyskúšať. To si v rámci niečoho doporučujem. Sebaobranné techniky a sebaobranné pomôcky. Sebaobrannou pomôckou môže byť hoci aj ceruzka. Všetko, čo je po ruke, teraz o tom rozprávať, že čo je legálne, nelegálne, ja vám ukážem legálne, nelegálne sebaobranné pomôcky, ktoré väčšinou u nás sú legálne, ale napríklad v Nemecku, vo Veľkej Británii už nie sú legálne. Úder, hoci kde. Veľmi jednoduché. To znáte? Paralýze. Je legálne, ale nie. Je. Problémy sú aké? Nebojte sa. Problémy, že musíte mať priamy dotyk s pokožkou. To sa nedá vždy zabezpečiť. Nedaj Bože, vytrhne ti z ruky. Alebo viac veľakrát sa to stalo, že baterka bola vybitá. Počkáme na jazz. Dovtedy ukáže na lyžičku. Aj s lyžičkou kľudne môžete zvýšiť šance. Uniknúť. Zubná kecka. To isté. To je špeciálna pomôcka. To používa jeden izraelský tréner, sa volá Amnon Maor. To je zatiaľ legálne, lebo o tom nevedia. To už je taká špeciálna pomôcka, ktorá je legálna a ja by som to nemal povedať, ale ja vám kľudne poviem, že v tom okamihu netreba o tom rozmýšľať, či je to podľa tých predpisov, alebo či to spĺňa kritériá primeranej sebaobrany. Koho to zaujíma? V tom okamihu, keď sa jedná o život a nedaj Bože o zraní, nemusíte sa báť, až tak ľahko nezraníte. To je ako nôž. Jednoznačne, keby sa na vás niekto zaútočil a smrteľne ho zraníte, tak budete mať nejaké následky. Ale zase nie je jedno, či v kriminovinách pod plachtou budete ležať vy, a o tom neviete, alebo bude ležať útočník, nechcem v žiadnom prípade, aby on tam ležal. Ale bohužiaľ štatistiky sú neúprostné. Zo 100 útokov, ktoré skončia smrteľným zranením 94 krát, sa jedná o obeť, nie o útočníka. 6 a 94. Boxe. Legálne, nelegálne. Nelegálne. Predstavte si, že v Česku je legálne.
ale účinné. Pôvodne pred 10 rokmi sme začali s predajom takýchto vajíčok. Super, ne? A potom som videl v telke reportáž, ja som im nepredal. Predali sme relatívne veľké množstvo, že bola napadnutá pani, vytiahla vybísal baterka. Po rokoch, tak cez e-shop, komu sme predali, tak sme ich upozornili, aj sme im zabezpečili náhradné baterky, skoro 80% to nevyskúšalo a už mali vybité baterky. To je mechanika, to je technika, ktorá bohužiaľ nemusí fungovať, oveľa lepšie mať píšťal. Ja do februára 2025 som začal v rámci kurzu rozprávať o tom, že nám v ulici ma nikto nepomôže a s tým som aj skončil. A potom som bol na jednom super školení a tam vysvetlili, to sú štatistické ukazovatele, to nevymyslel som ja, že zo 4 útočníkov traja buď utečú, keď počujú také niečo, alebo sa zastavia. Tam už to nebolo uvedené, či na 1 sekundu, na 1 minútu a s tým získate čas. To je jedna z najlepších sebaobranných pomôcok, jedine na moju svokru to nefunguje. No. Taký díky úsmev. No. Jedna najviac predávaných sebaobranných pomôcok to, že najviac sa z toho predá, neznamená, že to je najlepšie. To sú tzv. Zákerné sebaobranné pomôcky, ale ten, kto to predáva, má supermarketing. A marketing je dôležitý, nie? Asi najdôležitejší. To je ako taká ihla. Ale dokedy to... Ne, to nefúči. Nôž, keď vám v ruke zabudíte na všetko, utečte. Keď vás trafí do ručnej dutiny, minúta, 2 minúty. Koniec. A ja preto som nahnevaný, keď vidím takých supermenov, ktorí robia kurzy na obranu voči útočníkom, ten, kto má nôž v ruke. Uteč, brán sa a daruj mu niečo. Tiež nôž, tak nosiť. To sú veci, ktoré sú módne, ale nemajú zmysel. Kubotán, ešte taká mačka, tiež boxer, tiež žebranie, je to nelegálne. Kubotán, preto sme kobu kráv, kobu, to je kobu tán, a kráv, to je kráv maga, to po hebrejsky pouličný boj. A zakladateľom je jeden Slovák, volá sa im Lichtenfeld. A on sa presťahoval do Izraela a vyvinul tú Krav Magu a ja vlastne preto používam názov kobu kráv. Lepšie a ľahšie by sa to predajilo, že Krav Maga, lebo je to v móde. Akurát u nás málo kto vie, že je to chránená značka, ako Pepsi Cola, Coca-Cola, takže preto sme vymysleli nový názov a hlavne ja netvrdím ako väčšina mojich kolegov, že oni sú najlepší. Čím ďalej, čím viac vyučujem, tým viackrát si kladiem otázku, či to, čo vyučujem, má zmysel. A čím ďalej, vždy začnem a končím kurzy s tým, že najlepšia bitka je tá, ktorá sa ani nezačala. A urobte všetko preto, aby sa to nezačalo. Ten útočník presne vie, čo chce. A vy to neviete. Kubotán
Takto to vyzerá. To je umelá, made in China. Tie strieborné som vyrobil ešte žiali na dronov, ale potom linkáre zavreli. Potom jedna vojenská firma v Izraeli nám vyrobila také kubotály. A potom vám ukážem techniky, že ako to funguje. A je to legálne. Je to legálne. Aj učím. Poznáte, čo to je? No. Výborné. Paprikový stroj. Bohužiaľ to pozná aj útočník, čo to je. Väčšinu. Je to legálne. A ja som z Izraela priniesol upravené paprikové spreje. Vyzerá ako ženský rúž. A je to paprikový sprej. Akurát 10-krát silnejšie ako tie čínske. Zapalovač, paprikový sprej. Jedna pani riaditeľka dostala do mňa dáček, lebo ona je fajčiarka, aj manžel. Nazva nepoviem, ktorá škola je to relatívne nedaleko. Tak manžel išiel a teraz si zapala. Veľmi zle to dopadlo. Ale funguje to. Zase som daroval silvestrovská zábava do tomboli, ale reku, no ja takhle neodúznam, vysvetlím, čo to je. Prišla taká mladá dievčina, taká pekná, ne? Po 1 hodine, takže ja som začal, ani som nezačal, ale je to partner. A na to sa objavil kamarát, ty debil, to treba do úst. Takže, to je aj takto. A teraz, pomocky, legálne, nelegálne, to je všetko relatívne. Ináč, aby ste vedeli, my na tom balení máme QR kód. Ak to otvoríte, tak vlastne otvoríte online videonávod, ako to treba preložiť. Je tam 40 technik a z toho sa dá ľudia sa naučiť 10. Väčšinou stále nesplňajú kritériá modernej doby, lebo to je 2D. A 3D, keď rozprávame, vidíme z iného uhla tie veci. A jednoznačne môžem povedať, že kombinácia píšťaliek s komutanou je jeden z najlepších výberov. A čo sa týka tej pasívnej sebaobrany, už máme s tým skúsenosti aj z útokov. Je funkčný. Veľmi funkčný. Takže teraz, aby som toľko netáral do luftu, sa postavte pekne. A ukážem vám upravené sebaobranné techniky, ktoré ste videli na tých hodinách, vyučovacích hodinách telesnej výchovy. Jednoznačne vám ukážem upravené a pridanou hodnotou, že ako uvidíte, tu mám fackovacie panáčika, poď sem môj. Neviem, či vidíte nás. Postavte sa tak, aby ste nás videli. Prvá technika, potom vo dvojici, ako budete robiť dievčence. Keď vás niekto takto chytí za ruku, podotýkam, a vy nechcete, aby vás chytil, lebo ak chcete, tak potom takto dopadnete. Nechaj ma. Sledujte, technika je jednoduchá, ľahko osvojiteľná a práve preto je účinná. Pomalený záber. Výborne, zatleskať mládencovi. Výborne, bojíte a trénuje. Bojíte a trénuje.
Základ, čo som deťom neukázala doma na manželov, si môžete vyskúšať. Chytma? Sledujte. Útok na vďaka ohníka. Veľmi pozorne. Väčšinou chyba je v čo? Chytma, ešte raz. Nie s tou rukou, ale s touto rukou. Dobre. To si nevyskúšame. Máte predstavu, že? Ale nie, že doma vyskúšate, zajtra tu budú stáť manželi, vaši manželovia. Kde je ten skúd? V žiadnom prípade. Ďalšia technika je takzvaná kresťanská technika, keď vás držia za obidve ruky. Pomodlíme sa. Amen. Vyskúšaj. Zatleskajme. Makáme, dievčatá. Ďakujeme. Tak riaditeľa nemôžeme nezaplatiť faktúru. Škrtenie vpredu. Základná technika je následovná. A poriadne si s tými omôžete. Otočím sa, ak to rýchlo robím, tak odídem, ale čo ak naozaj je silný? Sa zasekne, má hore ruky a tu má vtáka ohníva. Má šancu sa obrániť? Má. Skúsme to vyskúšať. No, terén. Takže ďalšia technika to tiež doma nemôžete. Takže, ale jednoducho len tú prvú etapu. Ľavé rame hore a idete preč. Robte, dievčatá, škrtenie spredu. To je taký bod, jamka. A tlak do tej jamky. Tlak, nič nie. Ďakujem, vyskúšate. Vyskúšali ste?
ktoré vám ukážu, že nezabijete útočníka. Boli to, ale ho nezabijete. Najbolestivejšie body na ľudskom tele. Niektoré poznáme, ne? A to chlapci bránia. Takže tam sa veľmi ľahko nedostanete. Ale, tak ja som sa ukázal na spát iné rozmery. Že ukážem tie body, ktoré sú naozaj bolestivé. Predstavte si, že je to má. Treba hľadať tie body. Prst. Hryznutie, vyskúšať, jemne vyskúšať. Teraz a keď zajtra, ne? Hľadajte, aby ste sa dostali z toho preč. Tlak do očí. Ale tak, že držím ho za hlavu, takto. Tlak do očí. Ďalší bod. Dajte prst pod nosom. Udrite z dola. Boli? Malý úder stačí, sa jedná o to, aby vás spustil. Nie, že potom dobijete ako psa. Chytnutie. Vyskúšajte. Medzi bicepsom a tricepsom. Tu pokožu. Chytnutie. Tu. Vyskúšajte. Hlavne. Tie body, ktoré som vám ukázal, nie len tie body, obsahuje jeden špeciálny kurz sebaobrany, ktorú vyvinul prvý nevidiaci minister v Strednej Európe, v maďarskej vláde, teraz pán Kátar Német Vilomoš, nevidiaci, má to názov Bielý meč a vlastne tam sa jedná o to, že v tme boj, nedaj Bože, čo treba. To je to isté, ste nevidiaca, alebo je tma, to je to isté. Tak tie prvky, netreba žiadne zložité veci. On ináč je aj vyštudovaným právnikom a jedine na svete on má čierny pás ako nevidiaci z bojového umenia Aikido. Úžasný človek. Keď sa mi podarí, tak ho pozvem aj na Slovensku. Mojím plánom je do takých inštitúcií, aký je v Starej Dubovni, tam je špecializovaná škola, ak sa nemýlim, by som chcel dostať. Takže pokračujeme ďalej. Viete, kde to boli absolútne najviac? To skoro nikto nevie. A ja vám ukážem. Páni a dieťa. Dávajte si pozor, aby ma neudrel. Absolútne najviac, tu je asi 10-krát toľko nervov, ako napríklad v inej časti ľudského tela. Jemne len si predstav, keby som to chcel akože vytrhnúť, len s dvoma prstami. Aký proste? Vyskúšajte, musíte to vyskúšať navzájom.
takto, vystriedajte sa, tak. Alebo ako nôž, tak. Presne tak. Jednoducho, vyskúšajte, vystriedajte sa. Co? Je to legálna sebaobranná pomôcka a jedna veľmi jednoduchá štatistika. Keď sme robili testy po našich kurzoch 15+, tie základné unikové techniky, tak bez kobutanu sa nám podarilo dosiahnuť únik 20-25%, keď sme pridali kobutan 100%. Že prečo? Na to máme bábiku. A kľudne si jemne vyskúšajte. Ty si ma za ruku. Pustil by si ma? Kľudne si to jemne potom vyskúšajte. Ukážem aj ďalšie techniky. A jedno, ak náhodou kúpite, alebo škola pre vás to kúpi, v žiadnom prípade, keď to nebudete nosiť ako prívesok na kľúče, to nemá zmysel. Lebo kľúče musíte mať pri sebe vždy. A jasne, nie že dopadne tak, že bol som v klube seniorov pred pár rokmi a na druhý rok kúpili asi 100 dôchodcovia, ja 500. Na druhý rok ide, kto tu má nikto? Narovná som cerky a tak ďalej. Je to v poriadku, ale ako sa s tým narába? Škrtenie spredu. Pusti ma. A idem preč. Jasne, mohol by som chytiť ma takto. By som mohol trošku zahrať. Ale to sú už také, pre vás nie je to určené. Škrtenie spredu. Miky. Jednoduché veci, ktoré sú funkčné. Ešte jednoduchšie a uteč. Neťakaj. Chceš? Jasne, na tom videu, ináč to video, na web stránke konkukram.sk nájdete bezplatne, lebo jasne, mobilec si na to pozrieť, nie je to ono, tam bezplatne môžete počítač pozrieť, tak? Náhodou vás baví sebaobrana ako taká, máme tam, si myslím, celkom slušné knihy. Jedna kniha má názov Bráňte sa, ktorá je PDF formáte a ak to kúpi škola za 5 devalvovaných eur, tak môžete rozposlať všetkým zamestnancom. Tam je veľmi veľa dobrých myšlienok. Kľudne si sadnite, dievčence. Tam je veľa. A máme tam aj knihu Bráňte, bezpečná škola. Otázky. Kľudne. Ak neviem odpovedať, aj tak odpovedať. Už som na to zvyknutý. Aj učiteľe. Áno. Všetko vieme lepšie. Ešte máme koľko minút? 12 minút. Ešte a potom spoločná fotka. Máte otázky, inú techniku, čo treba, alebo ten model. Ako to bolo? Kto bol napadnutý, alebo kto bola napadnutá? S tou babkou. No, som si myslel. Sa nečudím. Ja keď som podal návrh na ministerstvo školstva na akreditáciu, téma boj proti šikane učiteľov. Že som sa zbláznil. Deti, rodiči. A ešte u vás, to je trošku iné. Je to zložitejšie.
ťažšie. Takže aj na také myšlienky, keď počujete takú hovadinu, že keď pri útokoch si treba zachovať zdravý rozum. Má ruke nôž a ja budem potichu a pomodlím sa. Nie, nepomôže. Určite tie pomôcky pomôžu a mojím snom je také niečo. Ja som v Izraeli dlhú dobu som robil pomocného sekuritáka, jedného sekuritáka, ktorý, lebo tam každá škola má svoju. Každá škola. A napriek tomu, že v Izraeli je milión útokov, ale tak Gvár a tak podobné, ale na školách také, čo v Amerike ešte neboli, lebo na bráne ich zastavia. Tak tam sme mali tiež teple niektoré chvíle, ale si myslím, že malo by to hlavu a petu, že tí ľudia, ktorí sú v prvej línii, 90% zamestnancov školy nie sú pedagogickými zamestnancami, ktorí sa stretnú ako prví s útočníkom. Neviem, na bráni, upratovačka, alebo školníčka, alebo školník. A podľa mňa, okrem tej malej hry, ktoré som vám teraz ukázal, aspoň 2-4 zamestnanci každej školy by mali vedieť a ovládať na vyššej úrovni aj tu sebaobranu a iné veci. Ako ho dať na zem, ako ho uzemniť, ako ho zastaviť. Ale dokedy, nedaj Bože, sa nestane zase niečo, dovtedy to nie je téma number one. To sa mi tiež páčilo, že začali montovať kamery. Že? Ale bohužiaľ, ako som spomenul, ten útočník je pred nami o 3 kroky, namontujú kameru. A čo urobí útočník? Nahlási bombový útok a počká pred školou. Kamerový systém rieši ešte ten problém s právami, je. A tam, kde sa to väčšinou začína, na toaletách nemôžu byť. Ja sa snažím vždy deťom povedať, že aby ste sa nestali s tou tichou menšinou, že keď vidíte také niečo, tak to treba povedať. Útok zozadu ešte, postavte sa. Zozadu, veľmi jednoducho, tak nebudeme o dvojiciach robiť. Si predstavte, že niekto vás takto chytí zozadu. To je jedno, máte voľné ruky, nemáte voľné ruky, ale si predstavte, že máte topánky, vysoké podpätky a tak. Toto jedine, čo funguje. Žiadne kopy, údery, nič iné. Toto funguje. Sú aj zložitejšie techniky, predklon, pritintes doprava, ale to sa skladá z 3 častí. A niekde sa zaseknete, už ste mimo. Zúrivo. A ešte, ak nie je príliš vysoký útočník, tak do hlavy. Ak má správnu výšku, tak prejave do nosa trafíte. A to si môžete aj mobilom. Bum. A potom utiecť. Nie, že potom utiečete, to si bol ty, Jožo. A potom manžel, no. Žiadne otázky? Niečo? No? Jo, super. Prešla si, aj ty. Takže, milé dámy, neviem ako škola. Toto, neviem, čo si vyberiete, toto čo stojí? Tiež 5 eur. Môžete si vybrať, môžete z tých sprejov, alebo si môžete dať na toto. Teraz. Buď chcete. Jedno zaplatí škola, ale ak napríklad sa ti páči
aj sprej, tak potom môžeš kúpiť tiež za polovičnú cenu cash tú druhú vec. Vyber. Prosím? Dobre, jasne. Takže najprv si vyberte, poďte sem. Áno, tak. Si vybereš niečo, tam. Dobre, tačko. Ja som to vyskúšal v reťateľni, ja som s tým zapalovačom a som sa znamená tu ísť znamená, že to zapáli. Tak, no, vyberte si, čo vyberete. Najprv si vyberte, čo chcete za školu. A potom, čo chcete naviac, tak kúpiť, tak môžete kúpiť aj kúpiť.